Dobre, tak prestávku máme za sebou. Prezentujúci už je tiež pripravený a teda ja ho aj predstavím. Volá sa Boris Vajtovič a jeho prednáška má názov Art Out of the Box. Dobrý deň. Takže ja som v prvom rade výtvarník a nie som vôbec teda empiricky podkutý, ale nejak som v tej svojej práci dospel k takým riešeniam, ktoré si vyžadovali nejaké poznanie matematiky, fyziky a trochu nejakých materiálových štúdií, takže som si pre vás dnes pripravil taký výber z projektov, ktoré sa nejakým spôsobom toho dotýkajú a začal by som asi tak trošku tým, že proste si myslím, že veľa vecí sa posúva teda nielen vďaka nejakému výskumu, ale aj vďaka tomu, ako sú ľudia angažovaní. A tá angažovanosť často speje, k tej angažovanosti sa speje vlastne nejakou mierou toho, že človek je zameraný, že to robiť chce. Hej, že sú krásne životopisy fyzikov, ktorí rozprávajú, ako od mala proste potrebovali skúmať veci a sú veľmi pekné tie príbehy, ako Feynman pozoroval mravce, k čomu kradnú cukor a potom robil tie trajektórie a podobne. Takže niekde v tejto rovine proste ja vnímam tú imagináciu ako takú neoddeliteľnú zložku vedeckého nejakého skúmania. No a skúsim vám tak skrátke ukázať zo pár z takých vecí, ktoré som robil. Takže toto je k názvu tej dnešnej prednášky, to je taká hlava, ktorá je urobená z mnoha dielikov a vlastne nie sú zoradené podľa anatomického modelu, tak ako by sme hlavu očakávali, ale sú zoradené podľa pravého uhla, takže tá hlava má vlastne nezmyselný tvar a je to taká narážka na takéto naše pravouhle myslenie, alebo že proste fungujeme v takých ako keby predpripravených líniách a potom sa veľmi ťažko dá z toho vybočiť, takže som trošku tú tvár tak znásilnil, aby rešpektovala vlastne ten pravý uhol a tým pádom vlastne sa vytvoril ten neanatomický prierez. Toto je taká pre mňa veľmi vzácna fotka s pánom Janom Gálikom, kde som dostal tričko Srdcom vedec, takže sa teším veľmi, že nejakým spôsobom môžem komunikovať s tou vedeckou komunitou. A tu sú už také nejaké výsledky tej práce. Dlhé roky hrávam v kapele a stále som hľadal nejaký spôsob, ako prepojiť proste zábavu s umením a s nejakou reálnou, s nejakým výskumom v rámci tej práce. A toto je také dielo, sa to volá San Michele. Je to taká homáž Stravinskému a hľadali sme Stravinského hrob v Benátkach a čo je možno zaujímavé pre študentov, ktorí sa chcú zaoberať programovaním, tak je tu urobený veľmi pekný kód, ktorý vlastne detekuje dynamiku hry orchestra a vlastne tá dynamika je vždy iná, to znamená, že žiadny orchester nezahrá tú istú skladbu rovnako dlho. Ale ja to video som mal ako keby pripravené vopred, to znamená, že som musel robiť taký kód, ktorý priebežne vyhodnocoval dynamiku hry toho orchestra a potom na základe toho, ako ten orchester rýchlo hral, tak upravoval frame rate toho videa, to znamená, že to video vždy dohralo vtedy, keď dohrala aj tá skladba toho orchestra. Toto je taký ďalší projekt, sme robili v spolupráci s FH Joanneum University of Applied Science v Gráci, kde sme dostali jednu takú obrovskú pasáž nákupnú a bola úplne prázdna a ostalo tam 10 000 takýchto vešiakov a téma vlastne bola vešiak. No a mne to proste pripomínalo triangel, taký ten známy hudobný nástroj, polychromatický a vlastne som na silóny zavesil takto 5 tých trianglov, naladil som ich podľa toho, ako poznáte C stupnicu, to znamená podľa notových čiar a dosť ďaleko od toho miesta, ktoré teraz vidíme, vlastne bola schovaná digitálna kamera, ktorá sa na to pozerala. Mal som tam 5 takých vyhodnocovacích bodov, podľa toho, ako to bolo blízko pri tom svetle, každý bod mal nakalibrovaný iný rozdiel tej citlivosti a v podstate človek, keď prešiel rukou popred ten triangel, tak ono to zahralo, tak to pekne cinkalo, také oscilátory. Takže oni to tam skúmali, každý hľadal, že kde je nejaký senzor, alebo že či to je elektrické a tak ďalej, ale v podstate to je iba čisto OpenCV, asi poznáte Open Computer Vision, proste knižnica, ktorá má také možnosti. Takže sa tam skalibrovala vlastne súradnica pixelov na obrazovke s nejakou drobnou fyzikálnou takou kolíznou zónou a potom som len vyhodnocoval s nejakou frekvenciou, že sa zmení teda tá expozícia a na základe toho som vedel prehrať ten tón. No, toto je taká ďalšia séria, za ktorú teda vďačím spolupráci s Ústavom neurobiologických vied Slovenskej akadémie vied, kde som vyvinul taký systém, že monitorujem pohyb jednobunkových organizmov
a na základe toho, ako sa tie organizmy hýbu, tak vyrábam zvuk, to znamená, že mám ako keby ľavý, pravý kanál, výšky basy mám hore-dole. Samozrejme sú tam nejaké tie high pass a low pass filtre, aby som to redukoval na také zvukové spektrum, ktoré je dostatočné na to, aby mi dokázalo urobiť vibráciu vody. A vlastne tú vodu vďaka pohybu tých jednobunkových organizmov dokážem rozvibrovať a keď je tá voda rozvibrovaná, tak vlastne prenášam ten obraz. Takže toto je napríklad z Európskej noci výskumníkov z Bruselu, kde môj projekt bol vybratý ako vedecký projekt za Slovensko, čo mi príde veľmi úsmevné. A vlastne prebiehalo to tak, že tam bol taký špeciálny reproduktor, v ktorom bola kovová membrána. Ja som z pipetou vybral kvapku tej vody, v ktorej žili tie jednobunkové organizmy. My tú vodu by sme kľudne mohli vypiť, na tom nebolo nič vidieť, to bolo úplne číra voda, ale tie organizmy tam boli a vlastne som tú kvapku dal pod mikroskop a tá voda, ktorá bola úplne stála, že sa vôbec nehýbala, tak v tej chvíli, keď vlastne mikroskop začal vyhodnocovať pohyb tých organizmov, tak tá voda sa začala čeriť. Hej. Samozrejme, tam to bola taká malá prenosná verzia a deti tam mohli pchať ruky a tam hore na tom monitore vlastne vidia dvojprojekciu aj tých organizmov a aj tej rozčerenej hladiny. Toto je taký ďalší projekt s vodou, kde vlastne sme robili takú víziu návrat vody do mesta a v rámci toho som vyrobil takúto hydroakustickú fontánu, ktorá vlastne má 48 reproduktorov, tie sú rozdelené do 8 obvodov po 6 reproduktorov a v tej dolnej časti vidíte také tmavé, také svetlé miesto v tej tme, tak to je antena hudobného nástroju Theremin, ktorý sa volá po svojom objaviteľovi Thereminovi a vlastne ten Theremin dokázal to, že meria impedanciu ľudského tela v priestore, to znamená, že my svojim priblížením ku nejakému kovu meníme elektromagnetickú kapacitu toho prenosu, podobne ako keď vám šumí rádio a chcete ho doladiť, tak keď sa chytíte antény, tak zrazu už nešumí, lebo vlastne vy sa stanete tou anténou. Takže tak ako sa ľudia na ulici približovali vlastne k tým hranám tej fontány, tak vlastne vyrábali také veľmi nízke frekvencie a tie nízke frekvencie rozčelili tú hladinu. No a existuje ešte taký fenomén ako chladného obrazce a vlastne pomocou tých obrazcov sa strašne veľa vecí robí. Napríklad, keď sa vyrábajú husle, tak pomocou chladných obrazcov tí husliari presne vedia, že aké sú akustické vlastnosti toho dreva skôr, ako tie husle urobia. No a to, čo tam vznikalo, bolo presne to, že ľudia podľa toho, z ktorej strany prichádzali, tak niektoré tie vlny sčítavali, ale niektoré nulovali. Takže vlastne ten obraz bol veľmi dynamický podľa toho, koľko ľudí prišlo z koľkých strán. To je taká ďalšia verzia, kde vlastne som použil iba jeden Theremin s takou veľkou antenou po obvode. Toto je taká fontána, ktorú máme v Mestskom parku a v roku 2013, keď sa teda otváral Kunsthalle a všetky tie objekty, tak bola pustená. A neviem, že či vôbec odvtedy ešte niekedy bola pustená, takže máme tu v Košiciach takú obrovskú vodnú stenu, na ktorú sa dá svietiť a nikto o tom nevie, tak hej, super. Ale roky to stálo, minimálne 8 rokov sa toho nikto nedotkol, takže chvála Bohu, keď to beží. Dobre, toto bolo také sympózium v Nemecku, kde sme dostali od primátora mesta nekonečný lístok do vyhrievaného kúpaliska a každý deň sme po práci vlastne išli na to kúpalisko a mi to bolo ľúto proste nejak mať také zaujímavé zábery tých chlapcov, jak skáču do vody. A akurát vtedy sa rozbehla tá vlna Pokémonov a augmented reality, tak toto je taký for, kde vlastne som mal sériu tých skokov do vody a dorábal som tam tú augmented realitu podľa toho, ako to vychádzalo charakterovo, hej, takže. Toto je taký ďalší projekt, neviem, či nám vydá čas na konci, ak by vyšiel čas, je k tomu veľmi pekné 6-minútové video. Bol som v rámci Creative Industry oslovený na takú spoluprácu Creativity for Business, kde teda hľadali nejakých výtvarníkov, ktorí by niečo mohli priniesť do nejakej komerčnej oblasti. Mňa oslovili s projektom pre nemocnicu, kde som teda pracoval na oddelení balneológie a rehabilitácie. A vlastne niekoľko mesiacov som ako keby zbieral ten materiál, že čo by oni potrebovali. Ja som tam mal také nejaké svoje predstavy, ale tie som vlastne potom prispôsobil tomu, čo tam ako keby chýba a zostrojil som takú rehabilitačnú stanicu. Bol tam taký dosť low budget, takže za nejakých 500 € som proste kúpil staré bicie, tie bicie sme porezali, pozvárali a vyrobil som také senzory, kde sa využívajú napríklad bezdrôtové myši, ktorým čítam ako keby ten nekonečný sled dát, ktoré posielajú
keď robíte s Linuxom, tak viete, že dá sa čítať tie dáta aj na úrovni, teda nie len zariadenia, ale priamo ako keby ten vendor ID, to znamená, že nie teda len vtedy, keď tá myška posiela tú súradnicu po obrazovke, ale aj keď ju posiela mimo, tak sa to stále dá načítavať a tým pádom to slúži ako senzor. No a vlastne stále ten pohyb toho, čo sa dialo na tej obrazovke, rešpektovalo pohyb toho človeka podľa toho, že či to bolo doľava, doprava, hore, dole a boli tam také rôzne úlohy. Toto je taký ďalší projekt pre ruiny, kde vlastne v takých starých budovách si vyberajú také miesta s nejakou bohatou históriou. Tak som pripravil takúto projekciu. Tu vpredu je ukážka vlastne softvéru, ktorý používam. Sa to volá, že Pure Data a je to taký softvér bez nejakého silnejšieho určenia. To znamená, že čokoľvek vám napadne, tak plus minus sa v tom dá spraviť. Toto je taký projekt, ktorý súvisí viacej s mojou inou časťou, takouto plošnou, maliarskou a grafickou, kde vlastne som dlhodobo rozvíjal takú teóriu, že som teda v tieňoch hľadal viacej pravdy ako v tej realite. A tu, keď sa pozriete na tú spodnú kocku, tak ona vyzerá, že je v poriadku, ale keď sa pozriete na ten tieň, tak v tom tieni vidíte, že niečo na tej kocke nesedí. Hej? A to je preto, že tá kocka má iba 3 strany, ale my sa na ňu dívame takým spôsobom, že vyzerá, že ich má 6. A tam potom na tom okrajnom obrázku vlastne vidno, toto bolo cez Bielu noc vo výklade Artfora, kde vlastne medzi knižkami som mal schovaný Kinect a ten Kinect vlastne vyhodnocoval to, že kto sa pozerá a na také sklenenej tyčke pomocou serva vlastne otáčal ten objekt stále tak, že keď by ste sa na neho chceli pozrieť ako keby z boku, aby ste videli, že jak ten objekt vyzerá, tak ten objekt sa vám stále otáčal tak, aby ste to nevedeli, hej. Samozrejme, keď bolo veľa ľudí, tak tí, ktorí boli z boku, videli tú pravdu, hej, takže bolo to len taká hra na ilúziu. Toto je taký ďalší projekt, kde som sa snažil vyrobiť taký virtuálny priestor, kde som vlastne moju obývačku preniesol do galérie. To je taký ďalší projekt, kde vlastne hľadal som takú pravdu, že čo nám stačí na to, aby sme vnímali realitu. Takže to je taká hra na také nejaké hoaxy, alebo na ten, že pocit, že tomu rozumieme a má to ešte také koncepčné nejaké vzťahy. Hej, takisto tam tá stolička dole napríklad, že je dorobená len tým tieňom, hej, že keď vidím 3/4 stoličky a tieň, tak už je to celá stolička. Takisto je taký veľmi známy obraz od Reného Magritta, ktorý napísal, že toto nie je fajka, a tak vlastne tam je polovica fajky odbrúsená a tá druhá sa len odráža v tom zrkadle, takže vlastne vidím celú, ale je tam ten odkaz, že to teda nie je fajka. A toto už je taký viac fyzikálny projekt, kde v podstate monofrekvenčným svetlom svietim takým lúčom na kocku ľadu a povrch toho ľadu sa topí a vlastne tak, ako sa topí, tak nám na steny galérie vlastne hádzal takéto obrovské refrakcie, takže vyzerá to ako nejaký generický screensaver, ale je to úplne analogový vlastne, je to taká animácia toho topenia sa ľadu a je to takéto sprítomnenie, lebo všetci vieme, že ten ľad sa topí niekde v Antarktíde, ale chcel som nejak dosiahnuť ten prežitok taký konkrétny, momentálny proste v tej chvíli, že ako to je a aké to je rýchle. To je taký ďalší projekt s rastlinkou, kde v podstate som urobil ako keby dokonalé prostredie pre tú rastlinu. Svietilo na ňu také UV svetlo, mala tam humidor, ktorý jej robil vlhkosť toho prostredia a v tej chvíli, keď prišiel divák bližšie k tomu, tak vlastne fén začal fúkať horúci vzduch na tú rastlinu, to znamená, že všetky tie dobré vlastnosti sa ako keby vynulovali a v podstate až vtedy, keď človek si uvedomil, že tá jeho prítomnosť spôsobuje tej rastline to ublíženie, tak začalo toho cúvať. Samozrejme senzor zdetekoval, že ten človek odišiel a tá rastlinka sa zase vrátila do tých ideálnych podmienok, že je to taká ilustrácia toho, ako my sa k tomu svetu správame. No a z takého matematického pohľadu alebo aj ťackého je zaujímavé to, že na tej projekcii vlastne všetko, čo je tá projekcia celého toho priestoru dookola, je makrosnímok tejto rastlinky a tá projekcia sa skladala z 2 častí. Jedna bola vlastne tá, že v čase, keď tam nikto nebol, tak sa nahrávala tá rastlinka tak, ako si žije tým svojím životom a som to schovával do takého bufferu a potom, keď človek prišiel, tak tá rastlinka sa roztriasla, ale on v tom zábere videl, že tá príroda okolo sa tvárila, ako keby sa nič nestalo. Hej? A potom, keď ten človek odišiel, tak vlastne som spätne púšťal ten záznam, ktorý bol vtedy, keď sa triasla. To znamená, že človek odišiel, ale to video ešte stále sa triaslo, že ešte tam bola tá latencia toho času, ktorý potrebovala ako keby tá rastlinka na to vystabilizovanie.
Toto je taký ďalší projekt, kde som vlastne sa snažil zakonzervovať kúsok toho prírodného sveta. To znamená, že je taká celá séria stolov, ktoré som vyrábal a v tom jednom stole je vlastne uzavretý kúsok tej prírody, ktorý vlastne nereaguje na to, že to ovzdušie je napríklad viac znečistené alebo niečo. Hej. Tak zhruba v takomto rozmere je to schopné prežiť asi 30 rokov a potom postupne sa to fotosyntézou zaplní a vlastne už to nemá kam rásť, tak potom to zahynie. Takže je to taký izolovaný habitat. Toto je ďalší taký stôl, ktorý v podstate vyzerá ako nejaká dizajnová plocha, ale v skutočnosti je to vlastne solárny panel, ktorý sa skrýva ako keby v tej budove a tieto budovy tu na boku s tými krížmi, to je normálne indukčná nabíjačka, to znamená, že ten stôl, keď je umiestnený na vhodnom mieste, tak pekne úplne autonómne, netrčí z neho žiadny kábel, nabíja baterku a človek, keď si sadne, položí si tablet alebo smartfón, tak mu to rovno začne nabíjať ten smartfón. Keď niekto nemá indukčný nabíjač, tak tam v tom mrakodrape je také jedno okienko a tam sa dá strčiť USBčko. To je taký ďalší projekt, keďže robím veľa s tými reziduálnymi energiami a snažím sa teda robiť mediálne umenie, ale bez toho, aby som plýtval inou energiou, tak toto je taký lietajúci šarkan, ktorý má na sebe dve také dosť veľké turbíny. V podstate sú to obyčajné DC motorčeky, také, ako poznáte z takých hračkárskych autičiek. Na to je nazváraný taký trň, na tom trne je teda veľká taká textilná, veľmi ľahká turbína, ktorá roztáča ten motorček a vlastne, keď sa to nabije dostatočne, je tam baterka, tak sa to rozsvieti. Čo je zaujímavé je to, že je to elastický neón, ktorý spotrebuje 108 V, hej, a keď si zoberte, že celá Amerika ide na 110 a my vieme z 2 DC motorčekov vyrobiť 108, že to je také celkom akože fajn. Samozrejme, volty sú jedna vec, ampere sú druhá, ale je to spravené tak, že je to taká silueta buď vtáka alebo aniela, že to má také otvorené tú vizuálnu interpretáciu. A je tam taký cyklovač, to znamená, že tam sú 3 elastické neóny, ktoré vlastne postupne sa zapínajú tam a späť a tým pádom vlastne ten aniel, keď letí, tak normálne kýve krídlami. Šarkan je skoro priesvitný, to znamená, že na tej nočnej oblohe v podstate vnímate len ten lietajúci tieň. A je to obrovské, táto delta dole má rozpätie 3,6 metra, aby nám to unieslo celú tú elektroniku a v podstate rok sme to prototypovali, než sme to dostali reálne do vzduchu. Hop. Takže tu na to vidno, toto je ten plošný spoj, ktorý v podstate rieši a riadi celého toho šarkana. Bolo tam ešte niekoľko takých drobných problémov, že napríklad, keď fúknete do turbínky, tak ona sa krásne roztočí ako vrtuľka, ale v tej chvíli, keď z nej začnete odoberať tú energiu, tak vlastne vy jej spomalujete ten chod. Podobne tak, ako keď brzdí elektroautomobil, že vlastne je tam tá rekuperácia. Takže ešte sme tam museli dorábať také obvody, ktoré vlastne pri malom výkone neodoberali ten prúd, aby nebrzdili toho šarkana, aby vôbec dokázal vzlietnúť. No a potom pre také silné vetry, pre také horšie podmienky sme urobili tohoto druhého šarkana. Ten tvar sa volá, že Rokaku a tam dokonca sme potom ešte jednu turbínu museli dať preč, lebo bol veľmi ťažký na ten pomer plochy, ale aj tá jedna turbína dokáže, 6 hodín bol vo vzduchu a 6 hodín to svietilo, že tá turbínka v pohode dokáže tých 108 V generovať dlhodobo. No tu vidno vlastne, ako je umiestnená tá taká rampa, ktorá drží tie DC motorčeky, tam hore to vidno. Je to celé urobené z polykarbonátu, ktorý sme do nekonečna odbrusovali, aby tam bolo len toľko materiálu, koľko bolo nevyhnutné, aby tá hmotnosť versus výkon, proste, aby sme to dostali do neba. A tam sú tie turbíny dve. No a toto je taký v podstate predposledný projekt, ktorý riešim teraz niekoľko, už asi 2. alebo 3. rok. A je to v podstate fyzikálny jav, ktorý sa objavil prvýkrát v roku 1821. Objavil ho pán, ktorý sa volá Seebeck, takže sa to aj volá, že Seebeckov jav. My ho skôr používame v tej funkcii tzv. Peltierového javu alebo Peltierového článku. A v podstate on vtedy, keď to objavil, tak on to volal termomagnetický jav. A zistil, že keď máme dva kovy, ktoré on ešte vtedy nevedel prečo, ale zistil, že keď sú to dva rôzne kovy, ktoré keď sa spoja a jeden sa zachladí a druhý sa zohreje, tak tam vzniká magnetické. On keď to napojil na cievku, tak vlastne vzniklo mu magnetické pole. Potom neskôr, keď sa teda odhalili tie záhady elektriny čiastočne, tak to bolo premenované z termomagnetického na termoelektrický jav. Dneska je to termoelektromagnetický jav plus minus, ale ten základ je stále v tom, že
keď teda máme tie dva kovy, tak tým, že oni majú rôznu charakteristiku, tak sa ako keby začne tlačiť energia jedného kovu, skús ten druhý kov a teraz tá vlastnosť kovu je prirodzená, že pri zahriati sa začne zväčšovať, hej, a vlastne tým, že ten druhý sa vďaka tomu tlaku toho zväčšenia tých častíc začne zmenšovať, tak vznikne ten efekt toho chladenia. Skôr to poznáme opačne, keď možno viete, ak fungujú autochladničky, keď idete na dovolenku, tak vlastne máte prázdnu chladničku, ktorá nemá žiadny ten chladiaci element, ale máte to veko a to veko je zvonku strašne horúce a znútra je veľmi studené. A to je opačne, to je ten Peltierov jav, teda že my dodáme energiu a tá energia spôsobí, že jedna časť toho kovu začne chladnúť a druhá strana toho kovu začne sa zohrievať. Ja som to zobral so sebou, aby ste mali predstavu. Takže toto je ten Peltierov článok a vlastne tu nahore, keď sa položí pohár, ktorý má rovné dno, že je tam dobrý prestup energie, tak v podstate zhruba za nejakých 8 až 15 sekúnd sa to rozsvieti a potom to svieti celkom akože dlho, 12 až 15 minút až 18 minút, podľa toho, aké sú podmienky. To množstvo tej energie vzniká vlastne na rozdiely tepla a chladu. Takže keď sme v nejakej veľmi teplej miestnosti, tak ten jav trvá kratšie, keď sme niekde napríklad vonku, tak to trvá o mnoho dlhšie, pretože ten prestup stále relatívne veľa energie generuje. Aby ste mali predstavu, tak z takého Peltierovho článku sa dá vytiahnuť tak asi 0,3 V, hej. Takže na to, aby som rozsvietil ledku, ktorá má tak okolo 2,8 spotrebu, tak potrebujete to nakumulovať. Takže tu vo vnútri je taký plošný spoj, ktorý má dva obvody, jednosmernú diodu a zopár ešte takých ďalších riadiacich prvkov, ktorý v podstate má jeden kondenzátor, ten sa plní, keď dosiahne nejakú kapacitu, sa to preklopí, začne plniť druhý kondenzátor, ten sa zase plní a keď sa ten druhý kondenzátor naplní, tak zopne ten obvod s tou ledkou a tá ledka teda nám svieti. A tým, že vlastne ja som v prvom rade teda výtvarník, tak som hľadal nejaký spôsob, ako využiť tú energiu na niečo výtvarné, takže vlastne som urobil takéto, neviem, podpivníky, ktoré vlastne nie len, že svietia, ale tu sú nejaké odkazy, sú tam vypálené texty a v podstate, keď to položíte na stôl, zalejete si čaj, tak vám to krásne večer napíše také haiku na stôl, taký proste krátky nejaký message. Keď som to robil v galérii, tak som to mal spravené tak, že nemal som, lebo ten text musí byť inverzný, aby som ho videl pozitívne, ale keďže som v galérii potreboval svietiť na steny, tak som to urobil tak, že ten text bol urobený pozitívne a pod neho som položil zrkadlo. To znamená, že ten text sa rozsvietil na zrkadlo, uhol dopadu, uhol odrazu a mal som takú poéziu na stenách galérie. No a mal som také podstavce v rôznej výške, to znamená, že som vedel kombinovať tie riadky medzi sebou a tak vznikala vlastne taká poézia. Takže keď som to postupne pozalieval, tak sa to postupne porozsvecovalo, vznikol nejaký text a ten potom postupne mizol podľa toho, ako chladol ktorý ten hrnček. A poslednú verziu, ktorú som urobil, tak to je spravené ešte s takýmto maličkým oscilátorom. No a vlastne okrem toho, že to svieti a odkazuje ten text, tak to ešte aj hrá. A myslím, že som tu dal takú fotku. Áno, takže toto je teraz z festivalu Jama, kde som v podstate mal takú doštičku, ktorá mala dole vyrezané otvory a mal som tam vlastne 4 takéto termotransmistery, každý bol naladený, tu je taký malý trimmer, že viem to naladiť na rôzne frekvencie, takže každý bol naladený na inú frekvenciu GDE, aby nám to zhralo nejaký akord, ale vlastne transmitery som mal 4 a poháre som mal iba 3, takže ono, keď som to zalial, postavil, pekne to začalo bzúčať ten svoj tón, ale tým, že som ten hrnček dvihol a položil som ho vedľa, tak automaticky, keď začal ten Peltierov článok strácať energiu, tak nám to pekne tak bzúkalo, že klesali tie frekvencie, takže sa na tom dalo normálne hrať, takže to bolo také mikrotonálne blues. No a úplne posledný projekt, na ktorom teraz pracujem, je takáto socha, ktorá je osadená tam, ako vidno vľavo, v takom obrovskom akváriu a tiež je to všetko autonómne elektricky, to znamená, že nedaleko tej sochy je v okne umiestnený solárny panel, ktorý vlastne mi nabíja takú obrovskú baterku, ktorá je schovaná v tom vrchu a vlastne tá baterka sa z toho panelu nabíja a poháňa motor, ktorý sype piesok. A vlastne podľa toho, ak meriam znečistenie ovzdušia pomocou takého spill senzoru a vlastne tie dáta z toho znečistenia premietam na pulzy, ktoré otáčajú ten motor a podľa toho, aké je silné znečistenie vonku, tak toľko toho piesku sa na tú sochu sype. Takže teraz je to ešte úplne čerstvo nainštalované
a ešte tam toho piesku teda nevidíte skoro vôbec a vlastne tá vízia je, že viete, keď napadne nejaká špina vonku, príde dážď, príde sneh, sa to umie, takže my nevnímame, že koľko tej špiny padá, ale tam sa to bude konzervovať. No a stále po roku sa vlastne vymení piesok, takže teraz tam je taký ten sivo-hnedý, ako ho poznáme z pieskoviska, potom tam dám rok, tam budem sypať biely piesok, potom rok tam budem sypať nejaký čierny, hej, takže pekne nám vznikne taká dobožka, že budeme vedieť, že ktorý rok proste koľko toho tam napadalo a potreboval som, aby ten objekt, ktorý bol vo vnútri, mal nejakú štruktúru, aby sa časť toho piesku zachytávala na tom povrchu a je to taký uschnutý strom, urobený z milióna paličiek. Sú to moje 2 študentky, ktorým veľmi pekne ďakujem za pomoc. A vlastne je to taká imitácia, taká bolestná, taká ruka, ktorá vlastne bude miznúť v tom prachu z tej aglomerácie. Takže neviem, ako som na tom s časom. Ešte keď mám chvíľku, 3 minúty, tak keď mám 3 minúty, tak to už sa vám len poďakujem za pozornosť. Ďakujem veľmi pekne.